Toto sú všetko lieky pre Katušku. Boj o život malej Kačenky. Užívam si každú sekundu, čo môžeme byť spolu. Makám, robím, nevycicám vám tento štát. A keď niečo od neho chcem a nemám na nič nárok. Je Slovensko dobrým domovom? Nebudeme mať inú šancu, pokiaľ budeme chcieť zachrániť svoje dieťa, tak budeme sa vycestovať. Prečo? Nezvláda to. Otvorená spoveď Adriany Kmotríkovej. Ten pocit bezmocnosti som mala takmer 6 rokov, keď som natoľko pochovávala a veľmi, veľmi hrozne. A jej veľká pomoc pre Kačenkinu rodinu. Prosím, ďakujem Pánu Bohu za každú minútu strávenú s ňou. V siedmom nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.